vysvetlí. Nikto nič nepočí. Výborné. Teraz rýchlo preč. Všetko je zbalené, naša karavana už vyrazila. Henty všetci drichnú. Keď sa ráno pobudia. My už budeme za riekou. Milite sa, Bedrichu! Okamžite pustite moju sestru, inak oplatí vaše násilie krvou! Popaďte! Mojho brata, ani ja, či vy nedostanete? Tak ty si budeš kradnúť môj meč? No poď! Nelev! Odeď! Áho, ožraná. Medo by natiekla potokom, ale povedať dosť to nie. Bojan! Máme na hore krv? Ánoň! Seber sa! Kto ťa takto doriadil? Nevyzerá, že som tak zradiek spadol. Vesna. Teda, vlastná sestra ťa takto zrihtovala. To sa nemáš tým chváliť. Vesna sa bránila, ale tí Frankovia ju uniesli. Ako uniesli? Čo to rozprávaš? Už sme spali. Som sa zobudil na divný lomos. Chcel som znovu zavrieť oči, ale počul som slova v reči, ktorej som nerozumel. Obzal som sa po izbici a vesnu v nej nebolo. Vybehol som von a videl som, ako ju tí Frankovia berú. Snažil som sa ju zachrániť, ale prebili ma. Moja vesna. Musím ísť za nimi. Manon, ja a moja zbraň sme po tvojom boku. So mnou rád. Ty chod za felčiarom. Tu byliny stačiť nebudú. Ráno treba zašiť. No počka. Život mojej sestry je prednejší.